Tak, pekný dobrý deň. Čo chcem prezentovať, tak je najmä teda skenovanie samotných dokladov cez 2D skener a potom aj zrýchlené, ja to nazvem tak, zrýchlené zaúčtovanie pokladničných dokladov. Ideme si teda cez pokladničnú knihu, máme funkcie a úplne tu dole hromadné skenovanie dokladov e-kasa. Každý jeden bločík na Slovensku, ktorý je vydaný z pokladne na QR kód, čiže to nám zrychluje prácu. No v prvom rade si nastavíme teda číselný rad, potom popis dokladov, či sú to PHM-ky, služby alebo spotreba. Momentálne tu mám pred sebou nejakých pár dokladov PHM, čiže idem si ich skenovať skenerom. Pre demonstráciu len zaskenujeme ich pár. No dobre, 19 sa podarilo. Už dáme funkcie, zápis dokladov, hromadný input, áno. No, máme tu 19 som zoskenoval, 3 som tu ešte mal a nemám ich zaúčtované, čiže v mojom prípade nepôjdem jednotlivo, že funkcie a zaúčtovanie dokladu ani s klávesovou skratkou FZ, aj keď teda robím to takto, že dám tu taký skript napísaný v AutoHotkey. Keď si otvoríme v poznámkovom bloku, nerobí nič iné, len zopakuje F, Z, Alt O, šipka dole a opakuje to v X cykloch alebo N cykloch, koľko potrebujeme. Čiže ja si ho spustím a hneď sa ma vlastne opýta, že koľko riadkov chcem zaúčtovať. A ešte dám takto na zrušiť. No, úplne som si, berie sa len posledné teda HZ a tu máme 501.01 analytika a bolo zle, takže 03. Tento už prvý je, takže už na tomto nemusíme, ale môžeme sa stratil, čiže znovu AK a koľko riadkov vykonať danú kombináciu FZ, Enter a šipka dole. Môžete to samozrejme ručne robiť, ale takto to je najefektívnejšie. Čiže dajme tomu 20. Zadali ste 20, čiže pekne oznámi. Vráti sa tu a opakuje. Trošku nevýhoda je, že treba pozerať na, teda nie, že nevýhoda, ale nedá sa robiť nič iné, čiže neklikať myšou niekde inde. A toto sa zopakuje teda 20 krát. Áno, mal som tu 21 dokladov, čiže ten posledný nezobralo. Ale pekne sú všetky a všetky sú aj na správne analytiky.